Situácia je dnes napetá na viacerých frontoch, od toho skutočne ostrého na Ukrajine, aj u nás pri otázke, ako bude vyzerať vláda, no a samozrejme nás trápia aj stále divoko rastúce ceny energií čo všetko má vplyv na tak vysoké ceny elektriny a plynu, ako porozumieť ich vývoju, no a na čo sa pripraviť a čo môžeme v nasledujúcom vývoji očakávať. Ja si myslím, že tá situácia je taká našponovaná, že každá jedna udalosť, ktorá sa udeje od dažďových zrážok cez teplejší november až mhm. po zniženie spotreby domácnosti o 5%, môže byť významným, ale nie samozrejme len slovenský, ale paneurópsky, môže byť významným signálom na to, aby sa začali vypredávať tie pozície na komoditách a môže to spôsobiť pokles cien. Zase musím sa zopakovať, samozrejme nebavíme sa o tom, že to klesne na 20 eur za plyn a 42 eur za elektrínu, ale akože 300 eur za plyn, za megawatt hodinu plynu a 700 za megawatt hodinu elektriny nie je dlhodobo realistické číslo, s ktorým môže uh -huh, ekonomika uh -huh. fungovať. Martin Vlachinský dnes vniesie viac svetla do otázok o cenách elektriny a plynu, že okrem vojny je to aj otázka počasia a ďalších faktorov a možno aspoň trochu upokojí naše obavy z budúcnosti. Keďže situácia sa v tejto téme veľmi rýchlo mení, doplním, že sme nahrávali vo štvrtok 25. augusta 2022. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Tak dnešný diel Ines na dnes bude taká výzva, lebo máme pred sebou takú komplexnú a náročnú tému, ale veľmi aktuálnu. Okrem vládnej krízy a neustálých ťahaníc s tým, že nevieme, čo sa bude diať, nebude, padne vláda, nepadne, tak určite, že najväčšou ďalšou témou sú ceny energií. A práve na to sa skúsime dnes pozrieť. Je zložité tomu rozumieť, lebo nie je to jednoduchá vec. A práve preto, aby sme si vedeli urobiť lepší prehľad o tom, ako to je, tak preto sa dnes chceme o tom rozprávať. Zamrieme sa hlavne na ceny plynu a elektriny. No a poďme úplne od začiatku, že ako teda ceny vyzerajú, aká je tá dnešná realita a ako vznikajú. To je možno vlastne ešte dôležitejšia vec pre porozumenie tomu, že prečo sú dnes také vysoké a čo môžeme čakať. Tak, na začiatok iba nadhodím, že ceny na burzách vieme teda aj zo správ a od vás, analytikov, že už sú 10 až 12 násobne vyššie aj ceny elektriny, aj ceny plynu oproti minulému roku, tak? Áno, áno. Dobre. Podľa toho, kedy to počúvate, veľmi rýchlo sa to mení. Tie nárasty sú zo dňa na deň skutočne obrovské, takže možno už to neplatí, ale v tomto momente sa bavíme o tom, že Plyn stojí okolo 300 eur za megawatt hodinu, elektrína okolo 500 až 700 eur za megawatt hodinu s dodaním v budúcom kalendárnom roku, to ešte sa pri tom musíme pozastaviť neskôr, mm. pričom pred rokom alebo pred dvoma, ono to už trošku začalo raz minulý rok, takže skôr pred dvoma rokmi povedzme, uh -huh. tak ten plyn sa držal okolo dlhodobej úrovne 20, čiže bavíme sa o 15-násobnom náraste. Tá elektrína okolo 50, čiže bavíme sa o 10, 12, 14-násobnom náraste. Uh -huh, uh -huh. No, obrovské rozdiely. Práve teda nadviažeme na to, že ako táto cena vznikne pri tom obchodovaní s energiami, na celom tom reťazci, ako teda ide nákup na burze až potom, keď sa dostáva ku nám, spotrebiteľom. Bežne sa o tom aj dnes hovorí, za normálnych okolností sa tomu o, nevenujeme nejakým cenám na burzách, dnes je to ale téma, tak poďme si toto priblížiť. Mňa zaujala taká vec napríklad práve z toho pohľadu, že cena na burzách sa spomína, že násobne vyššia ako je potom komentovaná cena pre spotrebiteľov, že ako je napríklad toto možné. Samozrejme, vysvetli aj to pozadie, že ako to tam funguje, ten mechanizmus, ak sa dá čo najjednoduchšie, od toho nákupu na burzách až po domácnosť. Že ako je toto možné, lebo taká základná logika je, že keď je nejaký obchodník, tak on ako povedzme, že veľký odberateľ môže nakúpiť nejaký produkt lacnejšie a potom ho predávať svojim zákazníkom za vyššiu cenu. No a práve ten rozdiel je tá pridaná hodnota a vtedy ten obchod má zmysel. No a keď ja napríklad počujem, že na burze je cena za megawatt hodinu elektriny 5 krát vyššia ako cena, ktorú zaplatí spotrebiteľ, že ako je toto možné? Elektrina a plyn sa podobne ako iné komodity obchodujú dvomi spôsobmi. Obchodujú sa over the counter, to znamená, že priamo sa stretne predávajúci a kupujúci a dohodnú sa mimo burzovnú štruktúru na tejto transakcii. V poslednej dobe sa ale čoraz viac obchodov, alebo nadpriemerne obchodov presunulo na burzu, ktorá v princípe funguje ako akákoľvek iná burza, ako burza s akciami. To znamená, je tam dopyt, je tam ponuka a prichádza na tej burze k vyrovnaniu týchto dvoch, dvoch svetov. Rozdiel medzi akciami pri komoditách je v tom, že obchoduje sa buď teda spot, teda okamžite, práve teraz chcem energiu, elektrínu alebo okamžite práve teraz chcem plyn, ale skôr sa obchodujú kontrakty s budúcim dodaním. To znamená napríklad obchoduje sa plyn na 4. kvartál roku 2022 alebo elektrína na rok 2023. Mhm. Mm preto vlastne ty, keď sa pozrieš, alebo ktorýkoľvek posluchač, keď sa pozrie do, svojich, do svojho vyučtovania, ročného zúčtovania za elektrínu alebo za plyn, tam má cenu komodity. V prípade elektriny, ja som sa pozeral na svoje, a tam mám 80 eur za megawatt hodinu bez DPH, čiže okolo stovky. Plyn si popravde už nepamätám, ale je to, je to v desiatkách eur. Za megawatt hodinu plynu, takže skutočne je to mnohonásobne menej, ako vidíme teraz v tých správach. Ale to, čo vidíme v správach, treba vlastne rozumieť dvom Prvá vec je, že ako som hovoril, tie ceny, ktoré my vidíme teraz, sú za budúci plyn a za budúcu elektrínu. To je prvá vec. Mhm. Čiže to je teoretické te teoreticky sa k týmto cenám dostaneme o pol roka alebo o rok. Takže, pardon, tam je to také opozdenie. Hej, že teraz čo vidíme na cenách, ktoré platíme my ako spotrebitelia domácnosti, tak to sú ako keby ešte tie staré ceny. A Áno, keď to je plyn tak... a elektrina, uh -huh. ktoré sa predali a kúpili rok pred vzadu. rokom. Áno, hej, uh -huh, čiže my uh -huh. vlastne na účtoch máme minuloročné ceny. Uh -huh. Plus mínus. Nie vyslovene minus 12 mesiacov, ale plus mínus minuloročné Áno, ceny. Jasné. A teda jedna vec je, že my teraz vidíme ceny tej budúcej komunity. Uh -huh. Druhá ale vec je, ktorú si treba metať, že je šírka trhu. V tomto momente sa neobchoduje uh, dnes alebo zajtra sa nezobchoduje všetok plyn a všetok elektrína uh -huh. na rok 2023. Zobchoduje sa nejaký objem, niekoľko terawatt hodín elektríny na rok 2023. Trvýva väčšina týchto obchodov ešte len prebehne. My sme videli po februári, teda po útoku na Ukrajinu, sme videli, že Napríklad v prípade elektriny na rok 2023 ten objem obchodov na nemeckej burze energetickej poklesol asi o 60%. Inými slovami, veľa kupujúcich vyčkáva. Mm -hmm. Pretože tie ceny sú tak extrémne a neustále rastú, že viac menej viacerí si hovoria, že hoci za normálnych okolností už dávno by som mal nakúpené energie na budúci rok, mm -hmm. typicky nejaký priemyselný podnik, mm -hmm. ja radšej vyčkávam. Kúpujem si len úplné minimum energie na to, aby mi teraz výroba bežala. Ano. Ale dúfam, že buď teda tie ceny výrazne poklesnú a ja si potom nakúpim na ten ďalší rok. Ano. Alebo jednoducho, ak sa z nejakého dôvodu udržia, také aké sú, tak ja nebudem vyrábať. Hej, zavriem výrobu. A už teraz vidíme, že už niektoré podniky sa dostali na túto úroveň. Včera alebo predčerom zavreli azoty, dočasne teda zastavili výrobu. To je taký veľký chemický podnik, podobné, ako Doslo ale toto je v Polsku mm -hmm. s veľmi veľkou spotrebou plynu. Že viacere... Na e, e, Sloválko. Sloválku, hej, no. vlastne však nemusíme chodiť do Polska pre príklad. Máme tu Sloválko, máme tu veľkú zinkovňu v Belgicku, aj XY menších fabrík, ktoré nejakým spôsobom obmedzili výrobu. A teda čakajú, čo sa s tými cenami udeje. Čiže... Pardon, je to aj preto, že oni teraz dosť prudko aj skáču, lebo situácia je taká nevyspytateľná aj kvôli tej vojne a aj iným okolnostiam. K tomu sa vlastne ešte tiež dostaneme, že čo všetko má vplyv na to, že tá cena je taká vysoká. Že je toto ten dôvod toho vyčkávania? No, vlastne, ak si nádhodila tú volatilitu. Ďalší dôvod je, že ty, keď kupuješ a predávaš plyn alebo elektrínu, musíš s dodaním v budúcnosti, nie teda s dodaním okamžite, čo veľa nie je, a s dodaním v budúcnosti musí skladať kolaterál. Ako, Ako to funguje? Predstavme si, že ty si výrobný podnik a potrebuješ 100 jednotiek plynu na rok 2023 a dohodneš sa s dodávateľom plynu na cene 50 eur za jednotku. A môžu sa stať tri veci. Jedna vec je, že sa všetko ide tak, jak ste sa dohodli, plyn sa dodá, všetko je v poriadku zaplatené. Druhá vec je, čo sa môže stať, že tvoj podnik v roku, do roku 2023 skrachuje, alebo má technickú odstávku, alebo má iný problém, a ten plyn neodoberie. Uh -huh. No a v prípade, že by cena plynu v roku 2023 bola stále 50 eur za jednotku alebo dokonca vyššia, tomu predávajúcemu, čo ten plyn ti chcel predať, je to jedno. Lebo predá ho na trhu za tú istú alebo lepšiu alebo cenu. Ešte lepšiu. Ale ak by nastalo, že cena plynu poklesne, tak zrazu ten predávajúci, on má v ruke dohodu, že svoj plyn predá za 50 a zrazu na trhu je 40. Takže on ako keby stráca uh -huh. 10. A na to, aby sa nedali tieto situácie, aby napríklad... Jednak, pardon, jednak stráca a mala aj istý odber, nie? že teraz musí hľadať nového. Áno, no za cenu, hej. Uh -huh. Uh -huh. Uh, takže aby, sa, aby napríklad ten kupujúci neodskočil tak on musí zložiť zálohu, on musí zložiť kolaterál, uh -huh. že v prípade, že sa niečo stane, tak môj kolaterál ti uhradí ten rozdiel medzi budúcou trhovou cenou a tým, čo my sme si dohodli. A funguje to aj naopak, zase keby sa stalo, že napríklad dodávateľ plynu nemá loď s LNG, nedokáže ti dodať ten plyn, na ktorom ste sa dohodli a ty teraz chudák priemyselný podnik v roku 2023 musíš ísť na trh a náhodou na trhu je vyššia cena, nie je to 50, je to 70 eur za jednotku. Uh -huh tak ty musíš kúpiť, hoci si ráta s tým, že to bude za 50, odlísť sa na 50, ty musíš rýchlo hľadať nového predávajúceho a cena je 70. Takže zase aj ten predávajúci musí zložiť kolaterál, že pre prípad, že nie je schopný v budúcnosti dodať za dohodnutých podmienok tú komoditu, tak z tohto kolaterálu sa uhradí ten rozdiel. No a tým, no, tým že tie ceny tak brutálne narastli, tak relatívne donedávna to nebol zásadný problém skladať tento kolaterál. Teraz ale platí, že ktokoľvek kupuje a predáva plyn alebo elektrínu, musí na burze zložiť veľmi veľký cash, ako nie že zaplatiť, ale zložiť do úschovy, preto kolaterál. To môžeme možno prirovnať k, ja neviem, kúpe domu, že tiež vlastne u notára zložíš tie peniaze, tam ich majú obe strany a tým pádom je to vlastne ako keby také zabezpečenie. Áno, alebo kolaterál je tvoja nehnuteľnosť, hej, že kolaterál je tvoja takže ty podpíšeš, že je na nej bremeno, keby niečo, keby si nebol schopný splácať, alebo niečo, tak to je tá záruka. A to sa teda skladá na burze. Áno, áno, to okay. sa skladá na burze. A tam ešte môže nastať to, že ako sa mení tá cena, napríklad vy ste sa v júni dohodli na rok 2023, prišiel august a ceny sa zmenili o 40 Takže tam môže nastať margin call, že ti povedia, burza ti vlastne ohlási, že na to, aby tento obchod mohol stať otvorený, tak ty musíš ten kolaterál navýšiť. Musíš dodať ešte dodatočný cash, Iha. pretože... Takže priebežne toto sa môže diať, až áno. kým dôjde na ten odber na rok 2023, ktorý sme si dohodli. Áno, toto, toto sa podobá, ako keď uh -huh. obchoduješ cez páku akcie, tak takisto tam máš vlastne margin cally na to, aby si si udržiavala nejakú tú hranicu, ktorú nesmieš prelomiť a to platí aj v tomto. Čiže to je ďalšia vec, ktorá zásadným spôsobom komplikuje obchodovanie s týmito dvoma Takže komoditami. ono to na jednej strane je záruka, pre obidve strany, ale na druhej strane vlastne nie, že stále si v riziku, lebo naozaj nevieš, ako sa to vyvinie, že to nie je ako, že podpíšeme uh, zmluvu o predaji auta a viem, že proste keď dojde na ten dátum, tak za tú sumu, čo sme si napísali, tak tak to bude. Tak tu vlastne sú obidve tieto strany vo veľmi takej neistej situácii celý čas. Ona donedávna nebola neistá, teraz je neistá tým, že to riziko, ktoré ty si tým kolaterálom zaistíš, je, že jedna z tých zmluvných strán zo zmluvy odskočí. Alebo ju nebude z nejakého dôvodu schopná dodržať. Donedávna to nebol veľký problém. Dnes vieme, že kedykoľvek fyzicky môže prestať napríklad plynuť plyn z Ruska. A ty, hoci si sa v dobrej vôle ako predajca dohodol, že dodaš ten plyn, tak zrazu ho nemáš. Neho fyzicky nemáš a nedokáže splniť túto zmluvu. a toto riziko zásadným spôsobom narastol a predražilo tejto obchody. Mm. A zároveň znamená, že sa zúžili, že, že investorov ochotných kupovať a predávať ubudlo, pretože musia skladať veľký kolaterál a nemajú na to, alebo to nechcú, jednoducho to riziko nechcú podstupovať, že by o ten kolaterál mohli prísť. Čiže toto všetko prispelo k tomu, ja to, to tak rozvleklo, rozprávam, ale v princípe ten výsledok je, že ten trh sa zúžil. Uh -huh. To znamená, že menej kupujúcich, menej predávajúcich byduje na tom trhu a to vždy znamená väčšiu volatilitu. V tomto prípade to znamená väčšiu volatilitu zatiaľ smerom hore. Teda kolísanie ceny. Áno, volatilita je kolísanie ceny, ale väčšiu, väčšiu náchylku k väčším zmenám. Uh -huh. momentálne, momentálne to ide smerom hore, ale volatilita môže byť aj smerom dole. Tie ceny sú teraz také extrémne. Nikto asi nepredpokladá, že... Uh, nie, že nepredpokladá. Ono je to ekonomicky nemožné, uh -huh. aby európska ekonomika fungovala s tým, že celý budúci rok bude cena elektriny 700 eur za megawatthodinu a cena plynu 300 eur za megawatthodinu. To, to jednoducho nie je možné, pretože v Európe nie je toľko zdrojov, aby zaplatili takto drahé energie. Uh -huh. Čiže ja hovorím, že v jednom momente sa stane to, že tá cena začne klesať. Nehovorím, že klesne ani zďaleka, že klesne k tej úrovni povedzme z pred dvoch rokov, ale začne klesať z týchto extrémnych úrovní. A tým, že ten trh úzky, tak tá cena môže klesať pomerne prekvapivo a rýchlo. A môžu to spustiť rôzne udalosti na trhu. Ale mhm. zase, aby som... To nie je, vzalil, že optimistický scenár. Tu nie sú úplne optimistické scenáre, pretože to <hým> klesanie ceny viac menej spôsobí... Áno, je tam pár udalostí, ktoré môžu byť akože pozitívne, napríklad, že bola nízka hladina riek, takže bol problém dopravovať uhlie, ale už hladina rínu pomerne rýchlo stúpa po posledných dažďoch. Veľmi teplá voda v riekach bola, takže v úvodzovkách prie jadrovej jadrové elektrárne niektoré v Európe mali problém púšťať tú vodu nazad, pretože aby nespôsobili uhyn rýba podobne, takže museli znižiť výkony, veľká odstavka naprieč viacerými francúzskými jadrovými elektrárňami kvôli tomu, že objavili koróziu niekedy v lete na viacerých potrubiach a teraz teda nad tým dúmajú, čo s tým spravia. Toto ako sa môže, môže, pomerne rýchlo zmeniť. Tak to je tak vlastne z dvoch strán. Hej, teraz hovoríš o tom, že keď sa toto zmení a zlepší, tak nám to vlastne pomôže znížiť to tie ceny. A toto vlastne sú aj tie dôvody, to som presne aj k tomu chcela, takže to už sme celé zhrnuli, že čo sú dôvody, okrem vojny, že tá cena tak výrazne narástla, že ešte okrem toho, že je tu ten vojnový konflikt, zastavené dodávky plynu z Ruska a všetko spojené s tým, čo vyvolala vojna, tak sú tu aj vlastne prírodné podmienky, ktoré takisto situáciu stiažili, ako to sucho, treba aj málo vetra a plus aj problémy s tými jadrovými elektronikami. Áno, áno, ale zase by som ich nepreceňoval, zase ich mm -hmm. nechcem preceňovať, že keď stupne voda v Ríne, tak všetko bude dobré. <laughs> má to svoj podiel. Mali sme 500 ročné sucho v Európe, čiže bola to extrémna klimatická situácia toto leto. Znižila napríklad aj výkon vodných elektrární, tým, že klesli okay. hladiny v jazerách a riekach, tak samozrejme aj vodné elektrárne dávajú veľmi, veľmi malý výkon v poslednom období. Takže toto všetko sa namixovalo a ešte ako prilielo ten oheň do hotla. Ale samozrejme to, že nám tečie do Európy štvrtina ruského plynu, ako bol štandard, tak má samozrejme veľmi významný vplyv. Tak je jasné, kde je hlavný dôvod. No. Ale, ale samozrejme, ja som hovoril, že tá cena bude klesať a áno, toto, tieto počasné veci sú, sú dobré, ale môže to spôsobiť aj zlé veci a to sú spomínané odstávky. Jednoducho, mm. pokiaľ sa odstavia veľké podniky, Slovalko, to je jeden jadrový reaktor, ktorý v podstate ako keby v úvodzovkách pribudol do siete tým, že nebude vyrábať. A tá grupa azoty v Polsku 7 terawatt hodín plynu, to je No, z hlavy nechcem trepnúť, ale je to asi 12-13 slovenskej spotreby plynu mm. za rok. Čiže to sú obrovskí spotrebitelia, ktorí ako začnú teraz z toho trhu vypadávať Aha. a začne klesať dopyt. Začne klesať dopyt, čo zase môže spôsobiť tlak smerom dole na ceny. Mm. Čo síce bude znamenať, že tie ceny budú klesať, ale zároveň to bude znamenať, že hospodársky výkon sa zniží alebo dokonca tu budeme mať recesiu. Ale ešte jedna vec, ktorú musím spomenúť, mm. že takéto extrémne, extrémne výkyvy na burze už môžu lákať aj. Môžu mať taký bitcoinový efekt, že... Taký špekulanti. hej, ja nerád hovorím špekulanti, lebo v podstate medzi... Také obľúbené slovo. Medzi, to. Tam nie je úplne jasná hranica. To je skôr taký re retorický obraz, že kto je normálny obchodník, kto je špekulant. No každý ide na tú burzu s tým, aby zarobil. Áno, áno, ja som ho neskvál to slovo spomenula. Ja to ako skôr smerom k poslucháčom smerujem. Jednoducho, že pokiaľ je tam nejaká trajektória rastu, tak môže byť záujem, aj tým, že tých peňazí je stále v obehu pomerne veľké množstvo, byť záujem proste, že nejakí investori, hedžové fondy a podobne kúpia krátkodobo, nakupujú na trhu tieto energie s tým, že ich predajú o mesiac alebo o dva týždne, keď cena ešte viac narastie trošku to limituje, ako som spomínal, to, že tam treba často skladať ten rozsiahly kolaterál a podobne, takže nie je to úplne, že teraz, jak pri bitcoine, každý by, každý oško z dediny si kúpi za 100 euro plyn alebo elektrínu a bude s tým handlovať na burze. To sa neúplne dá. To iba tiež nech spomenieme, nech to tam zaznie, ty si to tak v tom úvode iba rýchlo v kontexte spomenul ten spot, tak tu iba na toto nadviažem, že keď niekto takto nakupuje aktuálne, tak potom takisto aktuálne sa to snaží predať niekomu, kto vyslovene v tom momente to potrebuje a toto sú tie spotové ceny, hej? Že um, tie, čo je aktuálny nákup a nie ten dlhodobo dopredu, či ináč? No, ne, neúplne. úplne. Akože ty môžeš kúpiť plyn na rok 2023 a za týždeň ho predať niekomu inému. Hej, to je akože... Jasné, je ale že keď Spotová hovorím, cena tak. pri plyne a ešte viac pri elektrine. Ty vlastne máš nejakú predstavu o svojej... Hej, si, si priemyselný podnik a máš predstavu o svojej dlhodobej spotrebe. Povedzme, že míneš 100 jednotiek za rok. Ale podľa toho, aká je ekonomická situácia, ty vyrábaš buď viac alebo menej, čiže môžeš sa pohybovať od 90 do 110. Mm -hmm. Čiže povedzme, že ty si kúpiš dlhodobo, si zaistíš 80-85 jednotiek a ten zvyšok nakupuješ priebežne podľa toho, ako sa vyvíja situácia. Čiže každé portfólio kupujúceho väčšinou spočíva v nejakom mixe dlhodobých uh -huh. produktov, povedzme že na rok 2023 a spotových produktov alebo kratších, no to môže byť aj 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 mesačne a podobne. Uh, ale povedzme že nejaký day ahead produkty, že zajtra mi to dodáš. Uh -huh. uh, s tým že ako som hovoril na začiatku, mení sa tým, že sú tie ceny extrémne vysoké, tak uh, to zloženie tých portfólií sa odkláňa smerom, že menej je tam tých dlhodobých uh -huh. produktov, menej je nakúpené na celý rok napríklad. A viac aj vieč. tí veľkí odberatelia mm. sa viac pozerajú na tie spotové, že dneska kúpim na zajtra, zajtra kúpim na pozajtra a tak mm. ďalej. A čakám, čo sa, čo sa udia. Toto platí čiastočne aj pre domácnosti. Ono, v každej krajine je to trochu iné, lebo to sú vždy regulované, regulované sektory. Pri slovenských domácnostiach platí, že vlastne regulátor Urso určuje cenu plynu a elektriny pre domácnosti na daný rok podľa uh, ceny na burze spred jedného roka. Mm -hmm. Čiže v princípe tí dodávateľia, s ktorými my máme ako domácnosti popodpisované zmluvy, je ich asi 10, 15, 20, neviem už presne, uh, to robia, alebo robia to tak, že oni v podstate rok, rok dopredu vedia, aká by mala byť tá cena, akú maximálnu cenu môžu dať domácnostiam. Áno, tá regulovaná. Mm -hmm. Že čo nemôžu prekročiť. Takže oni zase nakúpia si niečo dopredu, že v roku 2021 nakúpili na rok 2022 aj elektrínu aj plyn ale v princípe nemajú prikázané, že ty si musíš v lete 2021 kúpiť plyn na, na leto 2022. Oni si to môžu namixovať tak, ako chcú, ano. ako to uznajú závodné. A to je vlastne princíp tej konkurencie, že oni sa snažia každý namixovať ten, ten svoj portfólio balance. tak, aby bolo čo najlacnejšie. Uh -huh. A to napríklad sme videli, že Uh, bože ja už si ja nepamätám ten ich názov, už je to pár mesiacov dozadu, ešte viac sa toho dialo v Čechách. Aj v Čechách, ale uh -huh. aj na Slovensku sme mali prípady, že jednoducho niektorí títo menší dodávateľia mali nakúpené strašne nakrátko. Že oni si na tento rok nenakúpili dopredu a dúfali ešte v roku 2021, že tie ceny budú rovnaké alebo dokonca budú nižšie. No a, a teraz, bude. keď tie ceny brutálne vyleteli, tak jednoducho nedokázali už nakúpiť. Tak, aby, pádom, pretože oni nemôžu tým svojim klientom predať uh, tú elektrínu za 700, oni mi ju môžu predať len za toľko, koľko ano. povie Urso, ale kúpiť ju už vedia len za 700. Už za aktuálne Už tie len za aktuálne ceny. Pretože tie tie. nemali nakúpené. No, Čiže viacerí títo menší dodavatelia začali krachovať na Slovensku, v Čechách, v Nemecku. A aj tí väčší, ktorí ako, povedzme, že boli konzervatívnejší, alebo aj menší, ktorí boli konzervatívnejší a mali nakúpené na dlho tak napríklad teraz trpia tým, že musia skladať tie kolaterály, hmm. na čo mnohí, mnohí nemajú, že majú nakúpené síce na leto 2023, ale tým, jak sa menia ceny, tak môže tam byť väčšia potreba kolaterálu. OK, OK. Došli sme k tej regulácii cien, ktorá aj za bežných okolností nie takýchto extrémnych, teda je tým úradom, ako to je úrad pre reguláciu sieťových, sieťových odvetví. odvetví. Tak tak tento to má na starosti aj za bežných dní. No a teraz sme v situácii, že naozaj sú ceny extrémne vysoké a tu prichádza narad krok vlády, ktorá, ako hovorí, sa snaží ochrániť obyvateľov pred rastúcimi cenami energii. Už Samotné toto slovné spojenie znie dosť ako taká fantázia, že ako môžeš niekoho ochrániť pred rastúcimi cenami. Jednoducho no, oni budú rásť, či chceme alebo nechceme, ale tak to je skôr taká otázka na slovné vyjadrenie. No a teraz, minister hospodárstva ohlásil, že teda sa mu podarilo dohodnúť zastropovanie cien elektriny so slovenskými elektrárňami, že toto by sme mali mať na ten budúci rok, ako keby z pohľadu občanov ošetrené, že dobre nebudú tie ceny elektriny nejaké preukrutne drahé, že si nebudeme môcť doma svietiť alebo zapnúť sporák, že takáto kritická situácia nenastane vďaka tomuto stropovaniu a to isté sa má udeť aj s tým plynom. No a otázka je, že do akej miery sa toto dá urobiť, lebo samozrejme, že ak sa vláda rozhodne pre takýto krok, tak niekde musí kompenzovať hej, toho dodávateľa, lebo takisto on by nemal z čoho to dodávať. Takže otázka je, že odkiaľ na to má tá vláda vziať, aký je tam plán a či sa to vôbec dá, respektíve do akej miery a či teda nie je opäť na mieste to klasické, že tak neregulovať a nestropovať ceny plošne pre všetkých obyvateľov, ale zamerať sa na domácnosti, ktoré naozaj vieme podľa, ja neviem, ich príjmov domácnosti a tak ďalej, že tieto postihne najviac a bude ich to zasahovať naozaj existenčne. No, takže dala som taký mix otázok, ale myslím si, že si pochopil, o čom ide. Naj, naj, Najhlupejší spôsob bol uh, zregulovať tie ceny a prosím povedať, nikto nemôžete predávať za drahšie ako XY. To by samozrejme veľmi rýchlo viedlo k efektu, že tí dodávateľe by nedokázali nakúpiť ani elektrínu, ani plyn, pretože predávajúcemu ten, kto predáva plyn, je úplne šuma fúk, aká regulácia je na Slovensku. Ak je raz cena 300, tak on bude predávať za 300 a predá to Poliakovi a predá to aj Slovákovi. Takže uh -huh. a to by veľmi rýchlo viedlo k tomu, že by tie komodity neboli. A myslím si, že toto je aj našej vláde pomerne v celku jasné a nevydali sa takýmto, takýmto smerom. Miesto toho vlastne ministerstvo hospodárstva predstavilo dve dohody. Tá o plyne, tá s plynom, v, ob, to, v oboch prípadoch sa hovorí o maximálnych cenách pre domácnosti. Zároveň myslím, že napríklad pri elektrine je tam nejaký strop, že, od, že po, nejakú, spo, po nejakú úroveň spotreby tá cena uh -huh. je taká, uh -huh. nadúroveň spotreby ano, už, objekt, už asi asi zase iná, alebo to je, to je v princípe jedno. Dohodli sa na nejakom cenovom strope, dohodli sa uh, s dodávateľmi. Pri plyne, ja sa priznám, že ja úplne netuším, akým spôsobom to spravili akým spôsobom dokázali to, že jednoducho ten plyn má stať tuším 60 eur alebo koľko za, za megawatt hodinu a nie 100, 150, 200, 300. Mm -hmm. Je možné, že SPP má nejaký dlhodobejší kontrakt alebo spravilo predčasom nejaký dlhodobejší kontrakt, v ktorom sú také nejaké ceny, neviem, priznám sa, neviem. Zároveň ešte platí, že ani jedna z týchto dôvod ešte není definitívne spečatená. V podstate tento týždeň sa to malo, malo dotiahnuť, ale posunulo sa to až na budúci týždeň, kde vieme, že sa deje vlastne uh, prípadný odchod ministra hospodárstva aj z celou stranou z vlády. Takže možno, že nakoniec tieto dohody ani nebudú dokončené, ale dobre, aspoň teoreticky sa o nich bavme. V prípade elektriny boli trošku, alebo trošku dosť konkrétnejší. Tam ide o to, že jednoducho so mm -hmm. slovenskými elektrárnami ako dominantným výrobcom elektriny na Slovensku sa dohodli, že istý objem elektriny, ktoré ich elektrárne, teda primárne atomové, vyrobia, 7 terawatt hodín alebo koľko, slovenské elektrárne vlastne predajú za hlboko podtrhovú cenu teraz neviem, mne sa zdá, že SPP alebo nejakému, nejakému takémuto subjektu. A tento to vlastne bude ďalej predávať dodávateľom za tú dohodnutú cenu, ktorý to bude za tú dohodnutú cenu vlastne ponúkať domácnostiam. Pardon, to iba na doplnenie. Teda, keď máme ten postupný rebríček, tak tí dodávateľia sú medzi tým výrobcom hej, a medzi nami spotrebiteľmi. Takže ano. tých je viacej a tých máme rôznych. Áno, ale v tomto prípade je viac menej jedno, ako to technicky bude fungovať. Pointa je v tom, Asi. že dobrovoľne na silu sa dohodli so slovenskými elektrárňami, že čas výroby ponúknu za takú onakú cenu. Mm -hmm. Nie si úplne istý, či to nie je napojené na spustenie tretieho reaktora v Mochovciach. O tom práve bolo počuť, áno. Práve dnes, ale ja som si to ešte nestihol prečítať. Práve dnes sa niečo riešilo. On som mal spustiť už už pred pár rokmi, potom naposledy pred pár mesiacmi, stále sa to odkladalo, ale je to akože už, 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 už. E, takže v prípade, že sa spustí do nejakej komerčnej prevádzky, neviem, či je to teda úplne reálne, mm -hmm. alebo najskôr má byť nejaká testovacia a podobne, Jasne, tak, to, tak to, bude určite znamená akože dodatočnú elektrínu. Čiže v princípe, takéto rozhodnutie predávať za netrhové ceny samozrejme má náklady. V prípade e, plynu ne, neviem, neviem, v čom sa ukryje, v čom je ten pes zakopaný. Ako je možno, že napríklad SPP to bude sanovať do istej miery, príjmami za tranzit plynu. Uh -huh. Otáznik, neviem. No dobre, keď pri plyne nevieme, pri tých elektrárniach. No a pri a elektrárniach my? nákladom bude, bude ušli zisk elektrárni. Čo samozrejme znie ako, že OK, však ostatné predajú za skvelé peniaze a, a vlastne tak nech sa, nech sa podelia. No samozrejme, všetko má svoje náklady. V tomto prípade to bude znamenať, že... Za prvé, elektrárne stále spalujú obrovské množstvo peňazí na to, aby dostávali trojku a samozrejme ešte aj štvorku, ktorá má k spusteniu ďaleko. Takže oni akékoľvek zdroje, akýkoľvek zisk potrebujú na investície, oni si nevyplácali dividendy snáď už 15 rokov. Takže bude menej peňazí na investície, či už do ďalšieho hadrového bloku, alebo do dostavby alebo do nejakých ďalších projektov, ktoré tieto elektrárne môžu robiť na svojich vodných elektrárniach, alebo výstavba nejakých iných zdrojov, uložísk a podobne. Čiže áno, ten spotrebiteľ to okamžite neuvidí, ale nese si to náklad, ktorý sa schová v minimálne účtovníctve slovenských elektrární. Počkaj, takže tá vláda im tam nekompenzuje nič. Ona, čo sa udialo je, ak tá dohoda prebehla, prebehne, potvrdí sa, bude, že vláda povedala, nejakým spôsobom to vydílovala a dohodla, budeš predávať lacnejšie bodka, nič iné, žiadna kompenzácia? Áno, áno, akože tento objem predáš za toľko a toľko. Takže iba uh, kompenzácia daň, asi je v tom zmysle, že im nezavedú uh, nejakú Ďaložený sektorovú daň alebo nejakú daň na nadbytočné na, na zisky to alebo znamená, niečo To je nejaké vypalníctvo, nie? No, tak samozrejme, nie je to štandardný postup a nie je to niečo, s čím by som ako ekonom súhlasil, lebo... Nie sme ani v štandardnej situácii, áno. hej? No, ako, uh, povedzme si otvorene, tá situácia je v súčasnosti veľmi zlá a viem si predstaviť, že ak by mala populácia schytať tú plnú cenu elektriny v najbližších týždňoch a mesiacoch, tak by to bol obrovský prúser. Čiže ja to z toho politického hľadiska chápem a myslím si, že je to urobené tak, že no, povedzme, že tie náklady sú znesiteľné. Uh -huh. Tak trošku aj, aj Dôležité učistela. je, dôležité je, ale a to už dnes vieme, lebo, lebo síce sme povedali že zafixované ceny, ale treba povedať, že tie ceny sú zafixované na úrovni, myslím, že plus 120 až 170 oproti minulému roku. Čiže mm -hmm. kto mal účty za elektrínu a plyn, povedzme, 150 eur mesačne a nezmení, nezmení svoju spotrebu mm -hmm. a zima bude približne taká, ako bola minulý rok, lebo to je tiež faktor, mm -hmm. tak tie náklady budú okolo... 350, 360, 370. Mm -hmm. Čiže my sa tu bavíme o náraste nákladov aj s týmito dohodami. Aj s týmito dohodami mm -hmm. sa bavíme o náraste na domácnosť v radoch 100, 200, 250 eur mesačne. Čiže je yes, to stále, akože... Stále to veľa, no? Stále to, stále to bude riadny šok. Takže z tohto pohľadu zase ale významný nárast ceny tam musí byť, pretože ten problém je dostatok komodity, hlavne plynu. Mm -hmm. A my jednoducho musíme, musí tam byť reakcia dopytu. Pri podnikoch je to jasné. Pri podnikoch je to jasné, ak ten plyn bude drahší, ako oni dokážu predávať svoje výrobky, tak zavrú. Tam je reakcia dopytu jasná. Pri domácnostiach je ťažšie motivovať tie domácnosti, pokiaľ by sa cena nezmenila. My sa tu môžeme baviť o tom, že tak teda dáme si svetre a budeme kúriť menej, ale to mm. ako niekto spraví a niekto nie. Tak jasne, je to fantázia. Akože prečo by to mal robiť, ak necíti nejaký morálny záväzok, pokiaľ tá cena proste ostane rovnaká, ale tým, že tie ceny ako pomerne významne narastú a teda dúfam, že väčšina ľudí si to uvedomí a že to čo skoro uvidí v zálohových platbách a neuvedomí si to príliš neskoro, mm. tak nastane tam reakcia aj pri domácnostiach a tá spotreba spotreba energii sa zniží, čo zase prispieje k tomu, aby tie ceny, ceny poklesli. A ja dovolím si povedať, toto že nie je také ekonomické, to je skôr ako, že taký môj subjektný vklad, že ano, tie náklady, aj... náklady pre domácnosti na zníženie spotreby energii sú oveľa menšie ako pre uh, priemysel. Pretože v princípe, ty keď vyrábaš uh, ja neviem, hnojivo alebo hliník, ty máš dané, kilo hnojiva je toľko energie máš menej energie, vyrobíš menej hnojiva. Tam nie je žiaden trade-off. Tam tam sa nedá s tým nič robiť. Mm -hmm. Ako môžeš menej svietiť v šatniach a môžeš menej zohrievať obedy tým zamestnancom, ale to sú frčky. Tako, mm -hmm. ten výrobný proces nezmeníš. Kdežto to ak ľudia budú kúriť o 1 alebo 2 stupne Celzia menej v domácnostiach, tak ako v princípe sa absolútne nič nestane. Dajú si ponožky k televízoru. Nebude to mať taký dopad na tvorbu hodnú od spoločnosti, ako by to malo, ak by to celé zlízol priemysel. Čiže je dobré, že tá reakcia cenová dopadá aj na domácnosti. Ja sa trošku obávam, že stále tá výška je dosť vysoká na to, aby nemalé percento domácnosti s nízkymi príjmami dosť tvrdo utrpelo, takže mm. predpokladám, že Tam ešte príde ak, ak vláda prežije, tak ešte príde môžem. nejaké plynovné alebo Pliny. električovné, ktorá už dúfam bude cieľené, pretože na konci dňa, opakujem, hlavne množstvo plynu a od množstva plynu sa odvíja aktuálne aj množstvo elektriny, lebo plynové elektrárne sú tým kľúčovým bodom, kde sa to vlastne že uh, hovorí sa, že elektrínu nie je možné uskladniť, no uh, plyn je uskladnená elektrína. Plyn je vlastne taká batéria, alebo bater, batér, ano, batéria, nie batérka, batérka svietí. Uh, batéria, ktorú vlastne vieš veľmi rýchlo spáliť a veľmi rýchlo ju vieš premeniť na elektrínu. Mm. A vďaka tejto vlastnosti... Viem, prelomili sme tabu, už sa dá elektrína uskladniť. Áno, áno, my dokážeme skladovať elektrínu v, v podobe plynu. A vďaka tejto vlastnosti vlastne tá korelácia medzi cenami elektríny a, a plynu je strašne veľká. No tak úzko zviazaná. Mm. Áno, úzko zviazaná. Čiže pokiaľ fyzicky nie je viac tých komodít, tak musí prísť reakcia na úrovni dopytu. A ty zase, mm. keď všetkých začneš dotovať, všetkým začneš dávať peniaze, dobre, zvýšili sa vám uh, mesačné náklady na energiu o 200, ale ja vám každému 200 euro dám. Tak sa nič nezmení. Tak vlastne nezmiení. na konci dňa sme zase na tom istom, že ten uh, dopytová reakcia, ako nechcem sa tu hrať na psychológa, asi, asi bude, lebo lebo tých 200 eur môžeš využiť aj inak môžeš ich ano, prepiť napríklad vieme, a poď si je... radšej bude mať 19 stupňov a pôjdem na pivo za tých dodatočných 200 eur, ale určite to nebude mať taký efekt ako keď sa to v plnej miere uh -huh. preniesie do toho spravy. Takže myslíš si, že aj to obmedzenie spotreby domácnosti môže mať zásadný vplyv na stav tých cien, že aj keď je to zdánlivo taká drobnosť hej, že kúrim treba zo stupeň menej ale tým, že sú to že plošne domácnosti takže môže to mať. Ja si myslím, že tá situácia je taká našponovaná, že každá jedna udalosť, ktorá sa udeje od dažďových zrážok, cez teplejší november až po zníženie spotreby domácnosti o 5%, môže byť významným, ale nie samozrejme len slovenský, ale paneurópsky, môže byť významným signálom na to, aby sa začali vypredávať tie pozície na komoditách a môže to spôsobiť pokles cien. Zase musím sa zopakovať, samozrejme nebavíme sa o tom, že to klesne na 20 eur za plyn a 42 eur za elektrinu, to si neviem úplne predstaviť mimo situácie, že máme obrovskú recesiu a polka priemyslu sa zavre, Vtedy možno áno, ale to asi nechceme. Tak, ale asi. akože 300 eur za, za megawatt hodinu plynu a 700 megawatt hodinu elektriny nie je dlhodobo realistické číslo, s ktorým môže uh -huh, ekonomika uh -huh. fungovať. Tak a jedna veta na záver, lebo sa ponáhľaš na vlak, tak urobíme iba takú rýchlu bodku. Hovoril si, že nie si v tomto optimista, ale popísal si tento scenár. Tak čo? Ždá sa povedať, že nie si v tom pesimista, že nečaká nás úplne... Na, o, hyperkatastrofa? Pravdepodobne nás čaká recesia, čaká nás ekonomické spomalenie v dôsledku týchto problémov, ale myslím si, že nebude to mať nejaké gigantické, gigantické rozmery, nevýdané. Dúfam, že to bude štandardná recesia, z ktorej sa pomerne rýchlo otraseme, tak rýchlo, ako sa ten energetický trh začne možnosť viechať o rok, o dva. Tak, držíme spelce. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.